No tak papičku. To najlepšie na... Oj, pardon. Takže to asi s tými takýto blandiak. Takýto no tak to dáme teda, keď toto už vyberieme, tak omega, viem čo to bude. Niečo to bude. Aké, akože fakt, tak má byť asi oblečená. Prepáčte. Čakajte. OK. Je tu tento tiger. A chytil sa na nejakú šňúru. A to je úplne dobré. Dobre, vyzveme kde. Dobre. Hľadáme medzi takúto zbierku niektorých ľudia. Tak to mám bordel s tými vrackovkami. Tak ja už viem, čo to bude. A prichádza šo. Počkajte. Bum, ohňastaj. Je to táto šoherka. Čo som to furt chcela tam. Ďakujem. A to je úplne dobré, tak to tu dáme. No. A možno s ním ukončíme video. Tak sa mi bude. Ináč kúkajte na tie vreckovky, čo som... Toto odhľadala. Dobre, ďalej podajme, ďalej sem. Ja vám poviem, keď sa to ozvem. Dobre, hotovo. Môžem vám to teda ukázať. Je tu tento mini stavčík, ktorý je úplne super. Takýto. Potom je tu takáto prdí panda. No, zaostri sa. Tu vidíte. Taká. Mini panda. Viete, ako vypadá panda, nie? No tak. Tak toto bude určite to ono, čo som ja prijala. Teda. My sme si vzali na výmenu. Je tu tento malinký ďajo. A s niektorými aj vyhrám, teda končím video. Neviem prečo tu kohra. Dobre, nevadí, ale za štangálku. Gorálku, či čo to je. A teraz? Asi tam bude teda. Jo, to je kolia, ja som kolia. No, konečne máme koliu. Dobre. Tak. Pozrime, či tam ešte niečo je. Je tam ešte nie. Tak toho je viac. A to kolia. No, tak pozrime. No. Justin Bieber. Chcete vidieť tie plakaty? No, vidíte. Poďte za mňa, ja vám toto ukážem. Takže, tuto, jojky, tak tady tu mám Justina Biebera. Potom mám ešte tam Justina Biebera. Katka nám to veľa, ja vám to celé nebudem ukazovať, pretože to nechcem. No a ešte uprostím to. Ja vám ukážem akože ukázku izby, ale tento plagát sa fakt niekam inám dá. Tento som trhla, aby ste vedeli. No a poznáte ešte violetu, to bude také iné. No. Dobre. Tak myslím, že sa môžeme skončiť tomto videu. A dík za toto. A naozaj dík sa
No, tak už neviem ešte, čo bude vnútri. Pozriem sa, čo bude vnútri. Čakajte. Nemôžete tu. Čakajte, ja sa... Ja ľudia zú správu. Ja to neviem otvoriť. To má vidno. A že by to tam niečo bolo, pretože z toho niečo vykúkalo. Som to trhla! Vidíte, ja som to úplne dokrkvala. Tak nič, ja sa vám ozvem, keď to bude mať. Počkajte, ľudia. No, ľudia, počkajte, ja sa vám teda ozvem. Takže s tým budem hľadať asi pol hodiny, ľudia. Čakajte. Takže takto. To tu nejakou blondín. No, lepšie. Musela to písať tú druhú stranu. Dobre, ľudia. No, nejako som to z toho vytiahla a je toto kálo, ako na začiatku, ale kúkajte. Som to vytiahla z tejto diery. Z tejto, pretože tuto to bolo, takže som to nejako poťahla, neviem ako. Vidíte? Ale nie aj tak, ale toto som tu trošku, vidíte, podotvorila, takto. Takto som to stlačila, potom som to zatvorila. Vidíte, ja som úplne dneska nejaký krklák. Toto dokrklané, tento dokrklané. No, tak myslím, že môžeme ukončiť toto video a ďakujem, kto mi to poslal. Ďakujem aj za túto, ale za toto fakt ďakujem tiež. Ale hlavne ďakujem za toho Justina Biebera, pretože fakt ja ho milujem. A preto som toto dogu z Justina Biebera. Úplne sa videla, vidíte? Úplne sa to videla. No dobre, tak ďakujeme za túto vetičku. No vypadne, ja mám režisérovať túto vec, ne? Musím sa nejako spriateľiť. No dobre, nejako spriateľia a potom vám to ozvem. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Čusky!